Na sídliskách pribudne 400 nových parkovacích miest. S čiastočne plateným parkovaním na sídliskách sa obyvateľia Žiliny nestotožnili a tak muselo vedenie mesta vymyslieť niečo nové. Vo Žiline je zhruba 4000 parkovacích miest v zóne plateného parkovania a zhruba 9000 parkovacích miest na sídliskách a faktom, že stále nám nejaké miesta chýbajú podľa posledných výpočtov a prepočtov je to zhruba 1200 parkovacích miest. A robíme parkovacie miesta ešte tam, kde sa robiť parkovacie miesta v tomto čase dajú, a to znamená na plochách, ktoré, ktoré doteraz neboli na to určené, ale, ale, na plochách, ktoré sa na tento účel ešte využívať dajú. Tieto miesta našli aj tam, kde momentálne stoja kontajnery. Preto pre ne pripravia nové umiestnenia, s výstavbou ktorých sa už začalo. Nové miesta pribudnú na všetkých sídliskách. Zvočince 145 miest a 33 stojísk. Na Solinkách zhruba 185 parkovacích miest a 124 stojísk pre kontajnery a na Hajku 70 parkovacích miest a 33 stojísk pre kontajnery. Nie všetci však súhlasia s novými parkovacími miestami. Plán výstavby navrhuje miesta i tam, kde sa niektorí obyvateľia proti ich výstavbe ohradili. Mesto tak nežiadané miesta radšej umiestni inam, kde ich žilinčania chcú. Okrem toho sa na všetkých sídliskách preznačujú parkovacie miesta, aby sa parkovanie zefektívnilo. V priebehu mesiaca októbra budú všetky parkovacie miesta ukončené, dokončené, skoladované a budú môcť byť dané do užívania. Celkové náklady na výstavbu budú vo výške 400 000 eur, Eur, z ktorých časť mesto ušetrilo na zimnej údržbe. V budúcom roku chce zvýšiť mesto počet parkovacích ploch vybudovaním záchytných parkovisk a parkovacích domov.